Milí zákazníci, v minulosti sme vám prichystali video, ako nafúknuť héliové balóny alebo latexové a dnes sme sa rozhodli, keďže dostávame otázky aj na túto prskajúcu sviečku alebo fontánku, že vám ukážeme, ako jednoducho ju zapálime a ako krásne vynikne. Keďže nemáme tortu, tak sme použili takúto sviečku, ktorú použijeme ako tortu. Zapichneme tam tú sviečku. Presne takto by ste to spravili v torte. A úplne jednoducho zapálime sviečku alebo fontánku. A takto krásne nám to začne prskať. Nemusíte sa báť, nie je to nebezpečné, nič sa nestane, takže kľudne sa toho nebojte. No a takto nádherne vyzerá fontánka. V dostupnosti máme dve veľkosti, menšiu a väčšiu.